Čaute ľudia, vítajte na novom videu. Tentokrát hrajem ja. Hej, Rišo, a našli sme tam vzadu je vesnica, ukáž. Tu je vesnica. Hej, a teraz tam je... Tam sú tí, neviem, tí takí villageri čudní. Takí, čo majú tie kuše, viete. Zabudol, jak sa to volá. A ja, Ideme tam, sme si nastavili spawn point a ideme. Sme išli do dediny, sme stavili spawn point. Spawn point. A teraz ideme ich tu zabiť, ale to je také pekné, že my si asi robíme tu tak hore asi, hej. Tu tak hore. Hej, pri tých... Tu pri nich. Čajné stromy, či jak sa to... Neviem. Počkej. Ideme na nich. No, ale... A už idú na mňa. Ale daj si shift, maleček na shift. Ja viem. Si shiftoval. No, Ide, ukáž. No, sa, no, poď ku mne. Dáme. Ja viem, ja ho vidím. Poď tam pomaly. Dobre, tak ho daj. Zozadu. Daj, ty ho to je šupič. Dobre. Zabil som ho. Dobre si to daj. Kušu si zoberiem kušu. Hej. A ináč sme si našli tie veci. Hej, sa nečudovali, že čo máme už také dobré veci. Hej, lebo sme aj ťažili, sme našli. A ako som to? Máme aj meč. Tu je ďalší. Dobrý, lebo sme craftili. On má enchantovaný. Hej. Ďakujem za ty. Nie! Oni z boku. Nie, radšej sa... Nie, ľudia! Nie, nevadí. Oni boli traja na mňa. Dobre, my sme si tu už dali respawn point. Som hovoril. Škoda, že nemáme litru. No, musíme zabiť Enderblacka. Toto je čapa. A nezabudnite dať like a odber. Aj na môj kanál, aj na Rišov. Ale hlavne tu. Lebo on má menej než ja. Mám 35, on má 12. No, neviem prečo. Máš asi menej videí, asi kvôli tomu. Potom bude viac. No ale len o 2 hodín mám 20 dačo. Jak 2 videá. Ja už mám 28 videí. 3. Ja 4, to som teraz jedna. Ešte sa nevidel. Ale už je vlastne videl. To hej, ale toto ešte niečo teraz napísal. A teraz je problém. Ja tam idem prosím na... Pozor, tam je. Kde sú veci? Štičku prvé musíš si zobrať si. Oni môžu zmiznúť. Hej, ale nie až tak rýchlo nemám. Nie, však ma nechajte aspoň na chvíľku. Hituj ho. Nie, zobral som. Ľudia, ja si tu musím dať asi posteľ, alebo ja neviem. Čak máš. Dám si tam posteľ. Nezober druhú pre istotu. Pre istotu druhú, toto si daje, na jedno si daje respawn point. Zaj tak spavnem, keby som zomrel teraz. Alebo si tam dať post. Dám si ho trošku vyššie. Wow. Ale oni sú strašne... Proste keby nemali kuša, alebo ja neviem. Meč by bolo dobré, ale Nie, meči, nie, ani, tak keby tak meče, tak drevené. No čakaj. A nie, lebo kuše, kým oni nabijú, ty ich môžeš hitovať. No, ale zase sami to. Tam majú nabité. Ale kým si nabijú, tam tiež bude trvať. Okay. No, tak będzie, ale... Będzie to rýchlo. Dáme pár kolíc, to dobrý nie si už tak. No, ja to si keď ste videli moje videá s Filipom, Filip ide bomby na mobile a ja nubák na počítači neviem. Škoda skútať F5. Nie, to sme už skúšali. Škoda, že sa nedá. Ale na Ja počítači sa dá, ale na notebooku sa nedá, lebo máš jas na notebooku. Tu si dám, hej. Hej, ale nedal si príliš ďaleko. To je dobre teraz. Dobre, ideme tam naskočiť im, jak... No, strašiek. Tu, očakaj, to je kraftík. Nie, to je on! Kde sú to veci?
Gdzie są to te rzeczy? Nehovorme, že mi nám zmizli. Asi hej. Nie, to ma nechaj. Prečo som povedal, že by ma nechali? To nie, nie, ľudia, zase. To sa tam nedá dostať. Ešte konečne som sa spím už. Oni ma zabijú pri spaní. Ľudia, toto nie je Keď to vieš, tak môžeš dostať ono. Ja viem, ale to je tam ani... A jak mám zabiť, keď nemám ani veci, že vôbec nič? Nie. To video je strašne napínavé. No. Veľmi. No! No! Tvoje veci to boli. A akurát ma zabijú, prosím, že tu nie sú. Yes. Naľapka ich hned a keď ono sa potom sa bude vyhnúť, keď sa zabijú. Poďte sem. Normálne strašia tu. Tam sú. Prosím, nech ma Tam dole, nezabije. tam dole. Ja viem. Ja som išiel tu. Tam je ten. Nie! Hej, keď zabiješ, čo má na hlave. Ale to nejde, chápeš? To sa nedá, lebo oni ma v kuse bijú. Nemôžeš ma všimnúť, musím iba tak boli. Nie, tu je. Typek, nechaj ma. Tak. Počkaj, však ja potrebujem štít hlavne. Štík. Dobre. Brnenie, rýchle, nechoď. Stoj a brnenie. Ečko a rýchle brnenie. Ja musím utiec A trochu. shift a všetky brnenie stlač. Nie, rýchle, zdrhám. Nie, to je... Nie do ovca. Zase. Dole zastaneš ja. Nie. Utekaj. Ľudia, prosím. Nie, ja poď. Ja už fakt neviem, ľudia, čo to tu je? Sa nedá ukázať, čo máš za počítač. Lebo on nejde behať s ním. Ide. A keď je notebook, ty hraj na Sí, ja hrajem na notebooku. A ja mám Počíkaj. Daj 4 na mňa. A ty ťažko veci nikde nemáš. No, jedného som zabil. No, Pome. To je... Vieš, aký povzbudzenie. Ty zakýna. Nie je to možné. To je strašne ťažko, ľudia. Si myslíte, že ja som nubak, ale to je ťažko. Ja neviem, Lukas, ty prečo si taký pobil? Zaraz. Jak ma nechajte? Jak mám ísť, keď ja mám 2 HPčky, či koľko mám? Skry zastav. Tu sú veci, yes. Máš meč. A daj si obrnenie a normálne choď na nich. Som chcela vytriedať. Nie. Ty koko. Skoro si spadol. Fúha. Toto
to tu je? Co to tu je? Uciekaj. Tam sa skryj za strom. Te veci už to nevadí. Rovno veď, že máme nejaké. Daj si veci. Nemôžem, nemám čas. Ľudia, máme to. Yes. Tam dole. Ale ja potrebujem štít, kde je štít? Sa tam dole, choď. Bo som si spadol vedľa. Tam. No jasné. Tam bol, tam je. Štít. Ja sa tam, ale to je problém, ja musím. Dobre, takže ľudia, týmto videom teraz skončíme. Dobre, čaute.